Tí, ktorí sa venujete editovaniu, tak kľudne napíšte mi do komentára edit a ja sa vám ozvem, ak máte skúsenosti s editovaním, tak bol by som rád. A určite to nebude len tak, určite to bude aj nejaká finančná odmena. Ak budeš dobrý, samozrejme si sa dohodneme na tej cene a verím, že chcel by som aj troška ísť vyššie, o jeden level vyššie, čo sa týka editovania, takže dúfam, že sa takto ozve, buď hlavne z východného Slovenska, a verím, že dosiahneme spoločne, že sa dohodneme obidvaja, že budeme spokojní obidvaja na dvoch stranách. Takže čaute, pekný úspešný týždeň prajem a verím, že